Na ceste z dovolenky z Vysokých Tatier pohľad na Poprad a Popradskú kotlinu. Pekný výhľad, nakoľko Tatry boli zdevastované. Tam vidíme nízke Tatry, cez ne ideme, cez Čertovicu. Otáčam sa smerom na západ. Tu vidíme pohorie Vysokých Tatier, komplet. Tu sa mračí, cez deň z Polska prichádza dážď. Za nami je starý Nový Smokovec. Slnkom vysvietená Popradská kotlina. Práve prešlo auto. Mesto Poprad pod nami. Obvykle ho nevidieť, keď by nebol polámaný les, ale teraz ho vidieť. Tak. Mesto Poprad všetko. Toto bol Kežmarok a tu je Poprad. Tam bude Liptovský Mikuláš. No. A týmto aj končím.